Ty, Puco, Áno, Lacike? víš, čo by som chcel ja vyskúšať? Ako to je otázka? No, ne, mentálfora, ne? Ja. Ale jasné, že je otázka. Tak víš? Nie, tu v Amerike No ako? tu v Amerike, no. Zmrzlinu? Ale zmrzlinu, černošku by som chcel veľa zasúvať. Ja ti myslíš akože sex, ne? No ne, vyprávať sa s ňou budem, ne? Hej, počúvaj, stop, Lacike, hej. Ja ti to nerád teraz hovorím, ale na teba neplýva dobre toto ovzdušie, ty. Ty mi chceš ako povedať, že ty s černoškou sa chceš vyprávať ako len, hej? Ale Puco, však to bola mentálfora. Ja. Jasné, že chcem veľa zasúvať, víš, romantika, sex, veľa lásky, láska. No ale na to musím nejakú zehnať. Ale však to není problém, pozeraj, ha. Hej, Cica, poď sem. My? Vidíš, my, už mňavka hrá Cicu, vidíš? Počúvaj, Cica, čo keby sme si my dvaja zasunuli? I don't understand. No víš, moja, akože, že akože romantika, víš, že ty a ja plus Lacike, víš, posteľ ako romantika, veľa láska, víš? I don't understand. Nerozumí. Ona nerozumí. Víš, akože ja, Lacike a ty spolu veľa romantika, láska. Veľa. Okay, $60. Čo hovorí? Že chce $60. Ale $60 chce. Čo si ty není kompletná, ty? Čo tu má byť toto? Víš čo? My dvaja spolu končíme. V tomto chvíli sme sa rozišli. Ty, poď. Oh, motherfucker. Tu čo robí, ty? Víš, Puco, není toto špatná krajina, víš, ale na môj vkus je to strašne málo romantiky. Poďme mi domov. Že chce $60. Ale $60? Čo si, smrtku videla ty? Čo, klepni? Tak víš? Ja neviem, zmrzlinu. Ale zmrzlinu. Černošku by som chcel zasúvať. No, Lacike, ale... Čak dobre, no ale kedy? A furt? A co to má, aký text? Ja neviem, zmrzlinu tu v Amerike. Ale zmrzlinu, Černošku by som chcel zasúvať. No, Lacike, ty myslíš, akože... Je to smiešné. Dobre, poďme ísť na... Ešte raz. Ty, Puco. No, Ale jasné, že otázka. Tak víš? ja neviem, zmrzlinu. Zmrzlinu, Na krízu. Nemôžeš mať krízu. Ty, Puco. Áno, Lacike? Víš, čo by som chcel ja vyskúšať? Ako tu v Amerike? To bola otázka. Dobre. Jasné, že chcem zasúvať, víš, veľa romantika, láska, víš. Á, jasné, no. A na to potrebujem nejakú zohnať. Á, není problém, počúvaj. Aha. Lacike, poď sem. Tuším, som tu, Puco, mentálfora.